Už mi vôbec není treba takýto drahý mikrofón na to, aby som mala čistý zvuk vo svojom videu. A ja ti ukážem ako na to. V prvom rade si stiahni Adobe Premiere do tvojho iPhoneu, alebo teda telefónu, aký používaš. Otvor si svoj projekt, klikni na klip, kde chceš upraviť zvuk a keď potiahneš doprava, tak tam nájdeš funkciu Enhance Speech. Samozrejme ju zapni, ono bez toho to nepôjde. A toto ti urobí z tohto. Každý by mal mať marketingovú stratégiu, to akože fakt, že bez debaty. Toto. Každý by mal mať marketingovú stratégiu, to akože fakt, že bez debaty. A použiť to vieš samozrejme aj pri našich obľúbených voice-overoch. Klikneš na plusko, dáš hudba, audio, voice-over, nahráš svoj hlas, hej, alebo teda to, čo chceš povedať, no a potom spravíš vlastne úplne to isté. Klikneš na audioklip a zapneš Enhance Speech a tada! To AI ti vlastne odstráni šum v pozadí a zrazu to znie, ako by si mala mikrofón za stovky eur alebo nahrávala nejaký úplne brutálny podcast. Vyskúšaj a daj mi vedieť v komentároch, či aj ty už zostaneš iba pri tomto.